aj doma jeden. Raz. Pekne ma počuť. Super. Mám tu jednu veľkú výhradu, niekoľko ľudí mi tu vykalo, volám sa Igor. Nie som až taký starý, ďakujem za všetku zdvorilosť, ale naozaj nerobte ma starším, akým som, hej. Takže volám sa Igor, som tu z Autoglimu spolu s mojím kolegom Jankom. Máme tu peknú Alfu, môžete sa kľudne prísť pozrieť. Aj keď síce čudujem sa, že tá Alfa vôbec došla sem. Prečo? Toľký promile. Tak to je, nie? Človek sa teší, keď ide. Je to pravda? A to ide. A jasné, všetky auta sú spôľahlivé, keď sa nezačnú kaziť však. To sa keby sa, už by sa dávno pokazilo štýlom jazdy. Takže na tejto Alfe sme si všimli, pekná čierna, s červeným pásom. Problém týchto tmavých aut je, že majú problém s hĺbkou lesku, vidno všetky škrabance. Chlapci, poďte bližšie, nech vám to niečo ukážem, nech sa niečo naučíte dnes. Čaute. A nie, to je on, tam očas stojí.